Máte z rána rozdielne chute? Skúste raňajky od srdca, o ktoré sa ľahko podelíte. Krajec poctivého kváskového chleba prekrojíme na šikmo na 2 polovice. Rama s maslom ich zase pekne spojí svojou plnou maslovou chuťou dohromady. Tak ľahko sa rozotiera. Ak nemáme čerstvý chlieb, môžeme ho pred natretím opiecť v toustovači. Pri položení rezom k sebe nám vznikne tvar srdiečka. Každú polovicu obložíme inak. Jednu urobíme chuťovo výraznejšiu. Vidličkou roztlačíme pár kúskov čerstvého kozieho syra, doplníme zrnkami rozpoleného hrozna a v ruke nahrubo podrvíme jadro vlašského orecha. Druhú polovicu vyladíme jemnejšie. Začneme 2 plátkami jednoducho preloženej hydinovej šunky. Na ňu natenko pokrájame šťavnatú broskyňu, ktorá túto kombináciu krásne prevonia. Na záver posypeme plátkami kokosu. S kým sa dnes podelíte o dobré raňajky? Pokojne vyskúšajte svoje vlastné zamilované kombinácie. Rama s maslom bude vždy s chuťou pritom. Potešte aj vy raňajkami, ktoré chutia. Viac nápadov nájdete na Facebooku.